Norský väzenský systém je iný ako vo väčšine sveta. Norsko nemá trest smrti ani doživotie. Väčšina norských väzníc je komfortnejšia ako slovenské internáty. Netýka sa to len vybavenia, ale i dostupnosti k rôznym kurzom, štúdiu, programovania alebo jazykov. Väzni tam meditujú v lotosovej polohe, učia sa hrať na hudobné nástroje, spievať a k dispozícii majú aj nahrávacie štúdio. Dozorcovia sú s väzňami kamaráti, spolu jedia či športujú. Raz za 3 mesiace sa väzni môžu prihlásiť do programu, v rámci ktorého môžu stráviť pár nocí so svojím partnerom. K dispozícii majú súkromnú miestnosť, vybavenú komfortnou posteľou, kondómami a lubrikantmi. Chápete toto? Rád by som tam zaniesol opravu. Sme v Norsku, tam sa medituje v lososovej polohe. To mi ušlo, prepáč. Ešte druhá vec. Ono, tento systém väzenský je oveľa krútejší ako to, čo máme my. Ono je to... Tí dozorci sú k tým väzňom dobrí. Prebudnia v nich dobrého človeka a tomu väzňovi je zrazu hrozne ľúto, že sa choval jak úplná svinia. A normálne žije s výčitkami svedomia. Tak to... Veľmi zle, veľmi zle. Mňa táto téma donútila k niektorým filozofickým sentenciám. Až tak ďaleko, že vlastne zistím, že priemerná slovenská domácnosť si nemôže dovoliť v Norsku ani väzenie. To je hrozné poznanie. A to, veď to nemáme my na slobode, čo majú Nóri vo väzení. A ja teraz si vlastne... kladiem otázku, ako sa tí Nóri udržia, aby nespáchali trestný čin, lebo to je také lákavé, dostať sa tam. Nie? No posledná, viete, že keby takéto väzenie bolo na Slovensku, všetci sme tam. Ja si skôr myslím, lebo akože slovenské, čo internáty, no kto už z nás doma má nahrávacie štúdio, veď to je akože naozaj to je... Miško. A ešte teda, že s partnerom raz za 3 mesiace môžem mať sex, no tak o tom ja môžem len snívať. Toto... Ale keď už si spomenul tie naše väznice, tak mne prišlo na um, že keď by raz chceli v nejakej väznici, hej, napríklad v Ilave mať nejaké ostré cvičenie, tí dozorcovia, hej, tí strážcovia, tak stačí túto správu vyvesiť na nástenku tam, že takto sa majú v Norsku. A aké cvičenie by mali tí dozorcovia, by ich nedali do laty za týždeň. Čo by začali tí väzni v Ilave stávať na nahrávacie štúdio? Nie, by chceli ujsť do Norska, to, hej? Nie, pozabíjali by tých dozorcov určite od zlosti, lebo... A keď si spomínala, tie 3 mesiace bol jeden manželský pár u rodinného lekára, ktorý sa ich na všetko vypytoval a spýtal sa aj na to, ako je to u nich so sexom a ten pán povedal pravidelný. Manželka sa na ňo tak prekvapene pozrela, nekomentovala a keď už išli domov, on šoféroval, tak považoval za potrebné sa k tomu vrátiť a povedal jej, zo štatistického hľadiska je aj raz za 3 roky pravidelný sex. No. Príte sa, ja si myslím, že ono, ten zásadný rozdiel je tu vidno medzi tými norskými a našimi väznicami, lebo my všetko to, čo tam je spomenuté, nahrávacie štúdia, tie možnosť meditovať, lososové polohy a blabla, všetko, toto u nás nie je. My máme, jediné, čo máme rovnaké, je tam jedna miestnosť s tou posteľou a s kondómami, akurát u nás je bez lubrikantov. To je akože je ten zásadný rozdiel a ono to je vždycky o uhle pohľadu, že... Lebo ja som sa tak bavil s jedným môjim s dobrým kamarátom, ktorý, priateľa, má sex 3-krát za deň. Hej? 3-krát za deň. Cvičí 3-krát do týždňa. Denne prečíta jednu knihu. A aj tak furt nadáva, jak je v tom väzení na hovno. Tak ja proste neviem.
Ale keď si spomínal ten kondómy a lubrikant, tak ono je to veľmi dobré si uvedomiť, že čím sa odlišujú optimisti od pesimistov. Optimista, keď ide z domu, dá si do vrecka kondóm. A pesimista, keď ide z domu, vezme si lubrikant. Toľko tu už... Toľko to už sklonujete, to cudzie slovo, ja to nepoznám. Lubrikant, to je ako návnada na lososa? V podstate. Dá sa to aj tak povedať. Dobre, aby som vedel. Česi majú na to také príslovie, kto maže, ten jede. Závisí, akú máš udicu, milá.